Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem jeden z najznámejších talianskych receptov na prípravu risota, a to milánske risotto alebo risotto so šafránom. Moje deti ho tiež volajú žlté risotto podľa farby, ktorú nadobudne vďaka tejto špécii. Čo budeme potrebovať? Za misku ryže, toto je tak pre 3-4 osoby, ja počítam 80 g ryže na osobu. Jednu cibulku, deci bieleho vína, 2 kocky masla, trochu olivového oleja, zeleninový vývar alebo granulovanú zeleninu. Tu je náš protagonista receptu, šafrán. Toto je dávka pre približne 3-4 osoby, je to 150 mg. No a potom samozrejme parmezán a sol. Dajme sa do prípravy. Pripravíme si 2 hrnce, do jedného dáme zohrievať vodu a pridáme granulovanú zeleninu a takto pripravíme si náš zeleninový vývar, ktorý privedieme do varu. V druhom hrnci na prípravu risota sme dali roztopiť maslo s olejom. Teraz k nemu pridáme pokrájanú cibulku a posmažíme. K usmaženej cibulke pridáme ryžu. A tu tiež posmažíme do sklovita. Keď sa nám začne pripekať, pridáme víno a necháme odpariť. Začneme pridávať vriaci vývar tak, aby ryža zostala pokrytá. Vývar pridávame za každým, keď vidíme, že tekutina nám zmizla. A za občasného miešania pokračujeme vo varení. Risotto varíme približne tých 18 až 20 minút podľa rady výrobcu. V každom prípade aj pre ryžu, aj pri varení ryži platí pravidlo varenia cestoviny. To znamená, že musí byť al dente. A prakticky risotto sa vždy podáva i hneď po ukončení prípravy. V polovici prípravy pridáme sol a šafránový prášok, rozpustený v troche vývaru. Risotto okrem toho, že sa nám pekne zafarbilo do žlta, nadobudlo aj príjemnú vôňu. Pridáme vývar a ešte pokračujeme vo varení zo pár minút. Príprava nášho risota sa chýli ku koncu. Ochutnáme. Ryža je al dente. Môžeme vypnúť a pridáme zvyšnú kocku masla, trochu parmezánu a pomiešame. Necháme rozpustiť maslo. Týmto naše risotto nadobudne krémovitosť. Aj keď krémovitosť zrejme nie je spisovný výraz, ale najlepšie vystihuje to, čo sme chceli dosiahnuť. Príprava nášho risota je ukončená, môžeme ho servírovať.
pridaním trošku parmezánu. Neviete si predstaviť, aká príjemná vôňa sa mi šíri v kuchyni. Hotovo? A do toho